Takže čaute ľudia, dnes si dáme zase Rivals, čo som sa zase vrátil na YouTube s Aerox Danom, kde si? Ty sa tu boguješ. Čau. Čau. Zhliadnite aj jeho kanál, volá sa hádajte ako Aerox Dan. Dobre, pozvente na 1v1 a už sa ti konečne naseká telefón. OK, takže arena bude, teda? Oh my god. Toto chcem a toto chcem. Ale tá myška je vieš aká hrozná, tá urejčka. Lebo ona... Kselo, vieš, jak je energy rifle? No tak rifle ako tepláky, nohavice. Ale to je energy rifle. Ale to sú rifle, no tak to som tu hodila v King. Kde si? Uííí. To mi nevyšlo. Jak to, že som ťa nehytol. Ty tu s tým lúčikom. Brnúf. Sa tu oháňaš? Jak... Aerox, a robíš nejaký šport? Nie. No robíš, ale netrénuješ ho. No vlastne venujem sa futbalu, ale nechodím na ňo. Ja sa venujem karate. A jazdím na BMX-ku. A učím sa na ňom skákať. A pravdepodobne už aj učiť Rivals, lebo jak som to dlho nehral, no, som to pozabudol trošku. Chápem. Ja som tajný špión! Si si vedomý toho, že bežím po tebe. Ahoj. Ty jeden mrňavý! No počkaj, vytasím na teba väčší kaliber. Hop. Vieš, vytasím na teba väčší kaliber, hop. No, snajpa, jasné kselo. To je môj tajný trik. Dobre, idem ťa teda snajpiť. A keď som totál pozabudal snajpiť, neviem, jak sa snajpil. Snipiť. No slipy možno. Máš veľké slipy, či čo? Daj, nie. Hej! Trafil som ťa, ale nie dobre. Aerox. Hej! A zmen si profilovku, prosím ťa. OK. Ty jeden noob s autoshotom. Nerob! Však ale ja nemám autoshot, ja ho mám vypatý. No tak to určite, to ti tak verím. A fakt, ja som si ho vypínal, keď som hral s kselom. Neverím. Čože? Jak to? Veď som bol za tebou, jak to, že som tam nezabil? Ale ty si nesmrteľný, ty máš cheaty. Ale cheaty boli akorát vtedy, keď som s Lukášom hral Rivals. Ty si cheatoval. Ale Ľudia, kto by ma chcel do friendov, no tak napíšte. Do komentov. Aspoň zapnem tie komenty, nie jak môj kamarát. Ale jak to, že ti to nedalo headshot, keď som za tebou bol? Ty cheatuješ? Alebo to odobrali? Ale to je blbosť, že to odobrali. Aj tieto už nefungujú nejak dobre. Čo, ale fakt? To nefunguje. ja mám tak, že 20 Aha, funguje, HP. dobre. Dobre, dal ti to headshot. What? Ja som tam dal Windows tlačítko. Hej, ale toto už je totálna minďár. Ale chcel by som niekoho, kto hrá aj s nožom. Lebo... Tak dobre. Hej, ale ty si cheater. Konečne. Nejsom, keď si ma zabil. Ale tak si cheater, to je jedno. Už som zabila cheatera, čo lietal. Ideme proti niekomu. Abo môžeme... OK, takže 2v2. Abo poďme ešte raz proti sebe... toto. Stoj! Hop. Ale ideme crossroad. Ale tá OK. chess mapa není dobrá. Čože? Tá chess mapa není dobrá. Nie, to vôbec.
Ale že vôbec. Ja som si zabudol vybrať zbrane. Ja som zabijak, čo? Takže ideš s assault riflou, handgunou. Nie, stihol som si vybrať zbrane a zabudol som, že si ich vyberám. Jak si sa tu objavili tí malí? Maličky. Aj rozahoj. Upál sa. Je to tam furt trošku horelo. Je, že upál sa. Ahoj. Počkaj, ja chcem niečo skúsiť, teraz ma nezabíja chvíľku, ja chcem niečo skúsiť. A sa to trošku bugne, keď moc rýchlo stláčam. Si jeden... Ideme ťa pekne upáliť. Hej! Tak to si hodil, že perfektne. Ja viem, ale pečeš však jak z špekačky. Opečeme klobásky. Juhu! Ty si mini. Mini peka. Hop. Bum. Ľudia, ale pozrite sa aj na môj TikTok, dávam tam edity. Určite sa aj tam pozrite. Kasím tajnú zbraň, z ktorou som krivý jak... Ty si benevolentný, alebo čo to je? Ty jeden mrňavej, ne! Ja som po tebe strelil. Ty Inak cheater. Lukáš mi napísal teraz, nezabíjaj ma, Xelo, prosím, že... Dobre, nemusíš to hovoriť na video, dobre? Keď to uvidí, bude zase naštvaný, dobre? Aby sa nedokakal z toho. Where are you? Ahoj. Hop. Teraz sa idem pekne zesnajpiť. Najprv by si musel vedieť, kde som. Viem, aj to tuším. A už ma budeš vidieť teraz. Mám taký pocit, že si to dokakal, lebo som ťa videl. Ahoj. Rest in peace Areox. Ježe Areox. Aerox nerob. Toto sa robí. Heze. Umrel si. Nechcel by som. Ešte ťa raz musím rozbiť. To prečo ma to tu Dobre, toto je asi posledný boj. A prečo som si dal tie najhoršie zbrane, čo mám? To sa volá také, že shotgun. Shotgun je dobrá, ale na blízko. No, na diaľku nie. S tou svojou snajpou. Nemôžem snajpiť. Nie. Prečo? Neviem, lebo som povedal. Nemôžem všetko. No tak toto si nemal robiť. Hej!
Dodo, ale na jak to, že som ťa nezabil? Ty cheater! Cheatuješ! No počkaj, no teraz si ťa rozbijem jak nič. Akurát si vymením jednu zbraň. Teraz budem taký viac špión. Ahoj. Nie je náhodou špíňak než špihon. Čo si? Dodo? A však Dodo je dobrý. Hehe, nechcel by som. Dobre, takže Remeč. končíme video. Tak okej. No dobre, takže ešte niečo urobím. He. Takže ja sa s vami lúčim aj Aerox. Čau. Dovi. Takže Dovi dopo. ty už ticho buď. Takže čaute. Čus.